Prišli vám znova prekvapivo vysoké účty za energie? Energetický audit vám pomôže odhaliť, kde zbytočne míňate peniaze a zároveň ukáže, ako znížiť náklady a zvýšiť hodnotu vašej budovy. V tomto videu sa dozviete, čo všetko audit obnáša, kedy je povinný a aké výhody vám môže priniesť. Poďme na to. Dobrý deň, volám sa Rastislav Tvárok a som zakladateľ spoločnosti TVG Energo, v ktorej sa spolu s tímom špecialistov zaoberáme energetickými výpočtami a analýzami pre všetky typy objektov a podnikov. Našou prácou sme už pomohli stovkám spoločností po celom Slovensku a radi pomôžeme aj vám. Čo je energetický audit a na čo slúži a aké výhody vám prinesie? Energetický audit je systematický proces, ktorý pomáha organizáciám a jednotlivcom zistiť, ako efektívne využívajú energiu a kde môžu ušetriť. Jeho cieľom je odhaliť zbytočné energetické straty a navrhnúť opatrenia, ktoré vedú k úprave spotreby energie a zníženiu nákladov. Audit sa začína zhromažďovaním informácií o spotrebe energie, používaných technológiách a prevádzkových podmienkach. Následne sa analyzuje, ktoré systémy ako vykurovanie, osvetlenie, chladenie či iné spotrebujú najviac energie. Po podrobnej analýze sa identifikujú oblasti, kde je možné dosiahnuť úspory, či už modernizáciou zariadení alebo zmenou správania používateľov. Na základe týchto zistení sa navrhnú konkrétne riešenia na zlepšenie efektívnosti, napríklad investície do úsporných technológií alebo optimalizácia procesov. Posledným krokom je vyhodnotenie efektivity opatrení, kde sa určí, koľko by mohli navrhované riešenia ušetriť a aká by bola doba návratnosti investícií. Jedným z hlavných prínosov auditu je zníženie nákladov, pretože správne nastavenie energetickej spotreby vedie k menším faktúram za energie. Okrem toho sa zlepšuje komfort vnútorného prostredia, optimalizáciou vykurovania alebo chladenia. Dôležitým aspektom je aj ochrana životného prostredia. Menšia spotreba energie znamená nižšiu uhlíkovú stopu. A v neposlednom rade energeticky efektívna budova má vyššiu trhovú hodnotu. Mnohí sa pýtajú, či je audit povinný. Pre veľké podniky je povinný raz za 4 roky. Pre malé a stredné podniky je dobrovoľný, ale vysoko odporúčaný, najmä ak sa uchádzate o rôzne fondy. Vtedy môže byť audit dokonca nevyhnutnosťou. Cena auditu závisí od veľkosti objektu a zložitosti posudzovaných systémov. No investícia sa často vráti veľmi rýchlo. Pokiaľ ide o časovú náročnosť, celý proces môže trvať od niekoľkých dní až po niekoľko týždňov, v závislosti od rozsahu auditu. Ak máte záujem o energetický audit pre vašu firmu alebo budovu, neváhajte sa na nás obrátiť. Radi vám pomôžeme efektívne nájsť možnosti, ako znížiť spotrebu energie a ušetriť náklady. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a teším sa na vás pri ďalšom. Dovidenia.